Námestovská hokejbalová liga už tradične ponúka výborné vyvrcholenia, k čomu bezprostredne prispieva kvalita jednotlivých mužstiev. Finálové zápasy sa v tejto súťaži hrajú na dva víťazstvá. Mužstvu Gladiators to v tomto prípade stačilo, keďže v predchádzajúcom dueli porazilo Panterov po samostatných nájazdoch 4-3. Štvrtý ročník námestovskej hokejbalovej ligy priniesol skutočne výborné výkony všetkých štyroch zostávajúcich tímov. V súboji o tretie miesto zvíťazili Buffalo z Námestova nad favorizovanými Žihadlami z Oravskej Jasenice 8-3 a získali bronzovú pozíciu. Všetkých však zaujímalo finále, ktoré obstarali Gladiators Námestovo a Pantery Námestovo. Favoritom boli skúsení Gladiators v bielých dresoch. V prvých dvoch tretinách nepadol ani z jednej strany gól, aj keď Pantery mali viackrát početnú výhodu. Tak ako hodnotíš prvú tretinu? No, z našej strany to bolo celkom dobré, ale boli tam šance, ktoré môžu nás mrzieť, lebo neviem, či ešte také šance, či si vydolujeme, ale keď do toho zabereme, tak môžeme ešte, môžeme. Dneska siahnu na pohár. Tak ako to zatiaľ hodnotíš tam, tú prvú tretinu? Hodnotím ju dobre, je to veľmi pekný zápas. Znovu tej preslovky je škoda, pravda, že je všetko šťastí, padne, nepadne. Dobre bráňa aj oni, snažíme sa lenieť tomto. Minule sa vám odklonilo šťastie, budete sa snažiť tú šťastinu chytiť teraz pevnejšie? Tak samozrejme, chceli by sme to. Uvidíme, ako nám bude prejať to šťastie. Minule prejalo im teraz, dúfam, že by nám. V poslednej tretine akoby Panterom došli baterky. Pohybovo prestali na svojho soka stačiť a ten sa nakoniec začal presadzovať gólovo. Dva góly zaznamenal Jan Kuliak. Ďalej sa presadzovali Madunický, Podhajský, Pindiak a Glonek. Po výsledku 6-0 získali Gladiators tretí titul v rade a mohli zahájiť oslavy. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.